Sú tu ďalšie slova série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku PHP. Dnešnou témou bude úvod do premenných. Premenné v PHP sú reprezentované znakom dolar, za ktorým nasleduje meno tej premennej. Mená premenných sú závislé na veľkosti písmen. Rôzna veľkosť písmen znamená rôzne premenné. Premenná to je vlastne pomenovaný ukazovateľ na miesto v pamäti. Na úvod si môžete premennú predstaviť ako kartu. Z jednej strany je napísané jej meno a z druhej strany hodnota. Prípadne si ju môžete predstaviť ako krabicu od topánok s nápisom na tej krabici a to, čo je voľno 3D krabici, to je hodnota tej premennej. PHP, to, že sa jedná o premennú, nám určuje znak dolar, za ktorý nasleduje hneď meno premennej. A to meno premennej môže začínať malým písmenom od Ačka po Zetko, veľkým písmenom od Ačka po Zetko, alebo aj ľubovoľným znakom z tej ASCII tabulky od 127 po 255. Potom môže nasledovať opäť malé písmeno alebo veľké písmeno a už môžu nasledovať aj číslice a opäť tieto znaky. Tabuľku tých znakov mám tu. Budeme pracovať potom s týmto znakom, ktorý má decimálny kód 240 a na iMacu ho napíšem pomocou Alt, Shift a K. Tu pridáme tú úvodnú značku pre PHP. Potom dáme koncovú značku. Vytvoríme tú premennú, to jablčko. Musím si zmeniť klávesnicu na britskú. Alt, Shift, K. A mám premennú jablčko, do ktorej si uložím to jablčko aj ako hodnotu. A môžem si to jablčko aj vytlačiť. Použijem echo. Uložím. Spustím si server. A tu mám to jablčko. Tá premenná je dostupná aj v tom druhom PHP skripte, ktorý máme tu na spodu. Takže tu dáme tiež echo. Uložím. Obnovím. A jablčko máme aj tu. Ako už bolo povedané, záleží na veľkosti písmen. Keď si vytvorím premennú Yeti s hodnotou snežný muž, môžem používať úvodzovky alebo apostrofy pri textovom reťazci. A keď si vytvorím premennú Yeti s veľkým Y, snežná žena, a nechám si obidve premenné vytlačiť. Echo Yeti. A potom dám si vytlačte tú druhú premennú. Medzi to ešte vložím br, aby sa mi tie pojmy vytlačili pod seba. Musím ukončovať príkazy bod kočiarkou. Uložím a máme tu snežný muž, snežná žena. Tak naozaj sú to rôzne premenné. Tento riadok môžem pridať aj pred toto echo. A mám to teraz pekne pod sebou. Tie premenné si môžem dať vytlačiť aj v jednom riadku. Takže dám toto preč. Aj toto. Keď nepoužijem úvodzovky, ale dám si vytlačiť Yetiho s malým Y a Yetiho s veľkým Y, tak dostanem snežný muž, snežná žena vedľa seba. Hodila by sa tam medzera. Na to použijem ten zápis s úvodzovkami. No a môžem vytlačiť medzi nimi
čiarku uložím, snežný muž, snežná žena. Čiarku môžem prisunúť k kvietimu. Ako už bolo povedané, dajú sa používať aj tie znaky z ASCII tabulky až po decimálny kód 255, takže meno premennej by mohlo byť aj takéto. Premenná š, č, ť, ž. A uložíme do nej nejaké číslo. A dáme si to číslo vytlačiť. Š, č, ť, ž. Podkočiarka. Uložíme. Máme tu aj tú trojku. V praxi sa používajú mená premenných bez diakritiky. Ani toto použitie nie je typické. Defaultne, keď priraďujeme obsah jednej premennej do druhej, tak toto priradenie prebieha hodnotou. To znamená, že sa vytvorí kópia hodnoty danej premennej a až táto kópia sa vloží do druhej premennej. Môžeme použiť Visualizer pre jazyk JavaScript, ale PHP to funguje rovnako. Ten Visualizer nájdeme na stránke Python Tutor. V JavaScripte sa premenné vytvárajú pomocou kľúčového slova var. PHP používame dolar. Dáme jej meno prvá a vložíme do nej jednotku. Do premennej druhá vložíme hodnotu prvej premennej a dáme si to vizualizovať. Premennej prvej máme teda jednotku. Vykonali sme prvý riadok nášho programu a teraz ideme vykonať druhý riadok. Do premennej druhá chceme priradiť hodnotu tej prvej premennej, čiže jednotku. A máme dve rôzne jednotky. Neukazujú tie premenné na tú istú jednotku. V každej je iná jednotka. Takže keby sme teraz zmenili hodnotu prvej premennej, že by sme tam dali dvojku, táto zmena by sa neprejavila v tej druhej premennej. Ideme teraz meniť hodnotu prvej premennej. V druhej stále zostáva jednotka. Zmažeme toto všetko. A vytvoríme si premennú fu. Fu je často používaný názov premennej, nielen jazyku PHP. Používa sa hlavne v príkladoch, keď sa niečo vysvetľuje. Takže do premennej fu dáme reťazec bob. Použijeme ten trusty apostrofy. Potom do premennej bar, to je tiež ďalší často používaný názov pre premennú. A do tej premennej bar vložíme to, čo bolo v premennej fu. Dáme si vytlačiť obe premenné. Takže dáme echo, fu sa rovná a vytlačíme hodnotu tej premennej fu. A skočíme na nový riadok. Podobne si dáme vytlačiť aj hodnotu premennej bar. Bar sa rovná. To je obyčajný text. Až teraz nasleduje hodnota tej premennej. Uložíme a vidíme, že oboch premenných máme boba. Teraz dajme tomu zmeníme hodnotu premennej bar. Do bar vložíme novú hodnotu, číslo 1. A necháme si vytlačiť opäť hodnoty tých dvoch premenných. Alt Shift šipka dole. Tým som to nakopíroval a teraz len Alt šipka, aby som to presunul až za ten bar. Uložím, obnovím. Mám tam syntaktickú chybu, pretože som postupoval ako v JavaScripte. PHP musíme začínať dolárom. Uložím, obnovím, ešte tam pridám aj tu nakoniec br, aby som to mal pekne pod sebou. Uložím, obnovím. Najskôr sme do premennej fu vložili hodnotu bob. Hodnotu bob sme si nakopírovali a vložili sme ju do premennej bar. Potom sme zmenili hodnotu premennej bar na 1, ale pretože fu a bar sú nezávislé, každá obsahuje vlastnú hodnotu bob, tak tá zmena premennej bar sa neprejavila v premennej fu. Premennej fu je stále hodnotou
Bob. To sme videli na tom vizualizéri. Teraz nasleduje to, čo nie je možné v JavaScripte, ale je možné v PHP. Je možné priradiť hodnotu jednej premennej do druhej premennej, nie hodnotou, ale referenciou, odkazom. Ukážeme si to najskôr v tom vizualizéri. Aj keď som povedal, že pri obyčajných premenných to v JavaScripte nie je možné, JavaScripte je to priradzovanie referenciou alebo odkazom možné iba pri poliach alebo objektoch. Polia sa vytvárajú v JavaScripte takto. Polia to sú vlastne premenné, ktoré obsahujú viacej hodnot. V našom prípade to budú dve hodnoty. 1, 2. Priradíme potom to pole do druhej premennej a potom tú prvú premennú zmeníme na obyčajnú premennú, ktorá bude obsahovať číslo 2. Dáme si to vizualizovať. V premennej prvá máme pole. Pole obsahuje dva prvky. Tie prvky sú číslované. Číslovanie začína v JavaScripte aj v PHP od 0. A teraz sme priradili do premennej druhá hodnotu premennej prvá. A teraz vidíme, že sa nevytvorilo túto vlastné pole s jednotkou a dvojkou, ako to bolo v prípade, keď sme mali číslo, že sa priradilo do tej premennej druhá iné číslo, vlastná jednotka, tak tu obidve premenné ukazujú na to isté pole. Takže keď potom premením hodnotu tej prvej premennej na dvojku, tak by sa podobne ako v minulom príklade zmenila hodnota iba v tej prvej premennej, ale keby sme to pole nejako modifikovali, napríklad by som si povedal, že prvý prvok pola, čiže prvok pola s indexom 0 bol 100, tak by sa táto zmena v poli pomocou prvej premennej prejavila aj v druhej premennej, pretože obidve ukazujú na to isté pole. Prvé premenné je pole s prvkami 1 a 2, v druhej premennej je to isté pole a vidíme, že stále obidve premenné ukazujú na to isté pole. Tento raz už zmenené pole s prvkami 102. Toto je JavaScript možné iba polami a objektmi. V PHP si môžeme sami určiť, čo chceme. Či chceme, aby to bolo priradenie hodnotou alebo priradenie referenciou. Ten odkaz referenciou sa urobí tak, že v tomto priradení pridáme značku ampersand end. Teraz to bude fungovať podobne, ako sme videli pri poliach v JavaScripte. Uložím to. Tak najskôr sme do premennej fu priradili Boba. To je tu. Potom sme do premennej bar priradili nie kopiu Boba, ale priradili sme odkaz na Boba. To nám predstavovali v tom diagrame tie šipky, že obidve premenné ukazovali na to isté miesto v pamäti. No a potom sme zmenili hodnotu premennej bar. No a keďže obidve premenné fu aj bar odkazujú na to isté miesto v pamäti, tak sa musí zmeniť aj hodnota pre fu. Opakujem, toto je možné v PHP, v JavaScripte nie. V JavaScripte je to možné iba polami a objektmi. PHP máme na výber. Toto priraďovanie premenných odkazom je možné iba pri tých pomenovaných premenných. Keby sme skúsili takéto niečo, že si vytvoríme premennú fu, do ktorej dáme 25, potom do premennej bar dáme tiež 25, ale sme použili to end, takže do premennej bar nie je priradená kopia 25, ale tá istá 25. Premenné fu a bar ukazujú na to isté miesto v pamäti. No a potom by sme chceli tú premennú bar zmeniť tak, že do nej referenciou vložíme výsledok tohto výrazu. Tak to nie je možné, pretože znak ampersand end je možné použiť iba pri pomenovanej premennej. A toto nie je pomenovaná premenná. Podobne ten znak ampersand nie je možné použiť ani pri funkcii, iba pri pomenovanej premennej. Končím túto lekciu, kde sme sa začali zaoberať premennými v PHP. Ukázali sme si, aké mená môže nadobúdať premenná. Tiež sme si ukázali, že premenné môžeme odovzdávať do inej premennej buď hodnotou alebo referenciou.